Hello, hello, hello! Dneska si ukážeme takú jednu strašnú halus, pretože mi Dudo Will Repáček poslal ich replay, spolu hrali s Melonom a Robím, hrali osmičkové lodičky, Lenin, Bismarck a Mogami, boli aj medzi desiatkami nejakými, je tam Inotar, Salem a Shima, takže boli medzi desinkami, okay, ako low tier. To, čo spravili, sa mi strašne, strašne páčilo, popravde, pretože v dnešnej mete, ja vám trošku zväčším iným mapu, lebo to bude celkom podstatné, v dnešnej mete kemperov a kempenia a zaostaločikových hrdinov mi došla táto hra strašne dobrá a príjemná, takže ja to tu trošku zrýchlim, aby sme zasa nemali nejaký ultra super dlhý replay, pretože popravde v tejto hre nepôjde ani tak veľmi o ten damage ako taký. V tejto hre skôr pôjde o ten spôsob prevedenia toho, čo chalani spravili, a musím povedať, že to, čo oni spravili, mi bolo maximálne sympatické, pretože konečne niekto, kto dokáže hrať inak ako len stáť za ostrovom a dávať to na full range, v preklade na plný dostrel. Takže ja som bol maximálne, akože normálne som bol spokojný a šťastný, keď som videl, ako to zahrali. A veľmi, veľmi, veľmi to je sympatické pre mňa, obzvlášť teda potom, keď hrajú ako osmičky a fakt sú v desinách, takže tam sa bere, stačí, aby tam bola jedna desina, bere sa to, že už boli de facto akože úplne, že low tier v tomto prípade. Boli o dva tiere nižší. A pozri sa, presne kúkaj tú minimapu, čo idú robiť. Normálne medzi Bčkom, Cčkom pekne využijú skrytý ten priestor pomedzi ostrovy. Teraz ich rozsvietilo DDčko z toho Cčka. Na chvíľku. Neohrozenie, idú dopredu. Tieto šoty, bohužiaľ to bolo vidno na tom Bismarckovi, ja toto nebudem úplne akože možno pri výstavu trošku spomalovať, ale tá podstata toho, že idem. Nezastavujem, máme spoždení, je proste super. Tuto stále svieti. Tam si Robi pustil hydro, preto nepúšťa repak túto hydro na tom Bismarcku napravo. Videli, že Shima hore, tak to pustili. Mierna spomalovačka. Toto je actual rýchlosť, ako má byť. A pozri sa, čo za tým ostrovom. Shima je v kepe. Carolina, Salem, Drake a Musashi. Z boku bola nejaká bitevtička, ktorá išla smerom na Ačko. Kompletní enemáci nechali samozrejme stred voľný, lebo to vidíš. A presne vidíš na tej minimape to, čo robia tie enemáci. Normálne skrčený za tou skalou, pozri sa, štyria. Shima pred nimi, to je bohužiaľ, niektoré mapy sú také, kde fakt tí ľudia poznajú len jednu pozíciu. Doslova. A nie je to úplne príjemné. Shimakaze vyšla von. Shimakaze, samozrejme, keď sa dostane pod 5 kilákov, tak je full hydro, okrem toho aj tak bude spotnutá. Lenin do nej vystrelil, Bismarck do nej vystrelil, pozri sa, ostáva aj pár tisíc HPček, torpeda pred chvíľou vyšli, takže nové torpeda by mať nemala. Shiminka je dole, takže problém, ktorý by ich mohol zastaviť predtým, je ako vyliešený, takže vrum, dáme tomu boostík aj na rýchlosť, aby sme to videli. Mogamka sa nám tam bičila mierne, sa chcela uhnúť a teraz príde to tá sranda. Ujo Drake nakopil od Lenina a je to tam, už akože už to tu ide rozdávanie HPček na všetky smery a chlapci to pekne pušujú, ale úplne fantasticky. Strašne sa mi ľúbil proste ten nápad, že idem, využijem na tejto mape tie voľné ostrovy a normálne im prejdem strednou mapy do chrbta. Proste klobúk dole, ja milujem proste tento štýl hrania, vy to viete, že ja som na toto absolútne psychopat. Akože absolútne to milujem. Tak uvidíme, koľko nám zapadne do Musashi. Ako jedna citadelka, škoda, bola fakt broce, škoda, že nebolo viacej. To je pravda, ale sekundári zmáme, dve bitevky do broce idú, pozri sa. A tým, že ešte enemákov si po zľavej strany, tam je to Izumo, tam je tam Musashi, ešte Neptun tam strelá. Kosak tam po nich páli, Smolenský tam v dostrele. Tak doslova nemajú čo robiť. Bohužiaľ, ako kamarát v Mogami si to odnesol. To tento veľmi nerozdýchal. Mogami je celkovo veľmi, veľmi papierový krížnik. Tam Mogami proste trpí, no. Tým ja to hovorím dlho, lebo ako náhle proste krížnik na 8. týre nemá heal.
A jemu fakt stačí, aby mu zapadla jedna dobrá salva od nepriateľa a trafila ho doslova do písmena, do citadely. Tým pádom tá Mogami už je hneď zrektená a má veľký, veľký problém, aby niečo v podstate akože v tej hre ešte zahrala zmysluplného, okrem klečenia. Tuto nám idú sekundárky, naľavo, napravo. A podľa, počkaj, nejdu len pekne napravo, dobre som si to všimol, takže tu máme manuály. Je manuálne sekundárky. Tak preto to sme išli dopredu. Uvidíme, či stíhame to musiaši urobiť bukake. Ale áno, ale áno. Japonské delá, krásne, silné, leč pomalé. Leč pomalé a bohužiaľ Japonec to nestihol otočiť. Takže Bismarčík si došiel a pekne ich tam vidíš, to aj Votnek ich pochválil, Votnek je tiež jeden z tých akože lepších klanov. Takže úplne perfektos, perfektos, medzi tým sekundárky stále na toho Drakea, snaží sa tu odpaliť Salema. Drake dole, Drake zhorel na sekundárky, tam je to vidno, že nezabila ho sekundárka, ale zhorel, to znamená dostával ohne zo sekundárok a zhorel ten Drake. Tak Repačík už tu má druhý kill, ako vidíš tie HPčka, poď sa na ten Bismarck, koľko má Repak HPček, 19 000 a horí dvoma ohňami. Bohužiaľ oprava žiadna, veškerá, teraz sekundárky prepnuté na Salemovi. Salem bude trošku väčší oriešok, pretože Bismarck by ho potreboval fakt brocet, aby mu tam narobil strašný, strašný bordel. Alebo ho dobre trafiť pod tú zadnú väžu, ale ako tady to síce nešlo, ale idú tam sekundárky a hlavne pozri sa, bum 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 ham. druhá loď dohorela na sekundárky. Aby ste si všimli, táto strana je vybavená. Repáčik je akože rovno vybavené, vypapané kompletne killy, 4. Takže tuto je chalanom trošku zrýchlime. Dopadli síce tak, že ako Melon ledovale 2, ten žil na dlh, tam mal na 1000 HPček. Keď stlačil ten heal, Repak sa konečne healuje. To je proste, tam sa bavia enemáci medzi sebou, že akým spôsobom. Jak tým pádom akože to prehrali, pretože sa tam vypisujú, že teda čak oni nemali vedieť, že oni idú stredom, veď áno, nemohli, veď to je práve tá sranda. Pozri sa, to nám došlo Asashio, tak to zase trošku spomalíme, minimapka už teraz nebude úplne potrebná, tam bol ten pohyb, bol úplne perfektný. Asashio, ham, pam, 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 štvrtý. Repačik, štvrtý kill, easy. Tak, zasa tomu trošku pridáme na rýchlosti. Dopoviem, enemáci sa bavili, že však ako nebolo nič vidno, pretože čakali, kým niečo bude spotnuté, ale to je práve to, to je práve to, keď si proste zakempená bitevka alebo zakempený krížnik a fakt čaká, že všetci tvoji teammatei alebo tvoji spoluhráči to budú spotiť, aby ty si mohol farmením vykempiť pekne alebo opačne. Kempením nafarmiť. Farmením vykempiť. Dobre, ešte viete, že som čierny autista, to je v poriadku. No, tak tým pádom áno, nevidíš nič, až kým je neskoro. Chalani to využili. Toto, v tejto situácii, to som spomalil, v tejto situácii si hovorím, bože, to je krásny kraken. A dívaj sa, normálne to ten Minotaur otočil a Repak to poslal mierne, ako keby on to mieril na stred, ale má mu to mierne dopredu, lebo ako rýchlejší bol ten Minotaur. Keby to bolo kúšťok normálne takého pol centimetra dopredu, kámo, tak ten kraken by tam zapadlo práve takým spôsobom. Fakt, zaslúžil by si. Ešte tam Minotaurik sa snaží, skúsime výstrel číslo 2. Letí nám to tam, a ne, bol to Smolensk, ty sa vymenili bohužiaľ s Minotaurom, tam je to vidno. Clear Sky, akože čisté nebe z Alex PL, ty sa spolu proste vychangeovali. My tu máme zatiaľ Seusa, neviem kam jeli osobne teraz ten Seus, tak celkom pozerám, že čo ten Seus tam ide predvádzať a robiť. Seus sekundárkami zabil Shimu, wow. Vidíš, tak som si až, to som si nezapamätal, tak už vidím, tak čo teda robil. Seus dostal test Shimak, bohužiaľ len dva granátiky na palubu, jeden overpen, jeden pentak za troječku. Každopádne sa práve prehúpli cez 100 000. Hovorím, to nebude veľmi podstatný ten damage, to bolo fakt veľmi podstatné. To, akým spôsobom, že chalani sa fakt nebali s tými loďami a nečakali na smrť ako osmičky pri tých devinách a desinách. Takže je to strašne, strašne sympatické od nich, že doslova sa proste zdvihli a povedali si, že tú situáciu a tú hru ovládneme my a vyskúšame to, však nech je sranda. A keď to vyjde samozrejme, tak je to výborné. Seus dostáva práve výkrm sekundárkami pre istotu. Do Seusa ešte šupuje každý, kade, tade, pozri sa, jak mu to tam padá. Ešte tam dojde jedna salva a všetci ho tak dokúsali, že toto úplne perfektne stačilo na Krakena.
Jako nedal mu síce veľa, bol to taký akože domlasknutý kraken, ale pozri sa, história sa nepýta, jak si sa dostal k 5 kilom. Dostal si sa k 5 kilom. Počkať, pri tomto dám poznámku. História sa nepýta, ako sa dostal k 5 kilom, len v prípade, že si tie kily nezobral Blackovi. Dobre? Keď si mi ich zobral a volá sa Kočičák, tak si proste mŕtka. To si ale ukážeme v inom videu. Dobre, tu máme Aliašku, repačik a jeho 5 kilov a Aliaške ostali 2 litre. To je ako... 6. kill! Jaj! No dobre, ako takto, na 5. kill potreboval 3000 damage, na 6. to bolo zase 3000 damage, ale ako, hovorím, tu ten damage nebude podstatný, dal plný sa repak tým, čo spravil. Poprvé, vyhrali celú ľavú stranu, alebo celé to cečko okolo kompletne vyhrali. Toto trošku zrýchlime, tam chlapce dobijú. To kompletne vyhrali. Po druhé, doslova proste si až zaslúžil, akože mať nejaké killy. Ja veľmi ľutujem Lenina, lebo ja si myslím, že Lenin mal nastreľané dobre v tejto hre. Škoda Moganky, že sa vyšlo, že fakt si nepodelili tie killy, ale keď zoberieš, tak im to repa kompletne všetko povyžeral. Každopádne pripraveným šťastie praje a mal šťastie, ale celkovo za ten výkon, že došli chlapci s osmičkami a ešte vlastne on ako osmička zabil polovicu enemáckého týmu. Z 12 lodí šupol 6, je proste úplná pecka. Ja maximálne kvitujem takéto proste veci. Takže pozrieme si rovno výslednú tabulčičku. 6 kg repak s Bismarckom. Ďako. Keď je to tam. Celkovo to bolo 2280 expo. Takéto mi došli skriny, takže dávam také, aké mám. Lenin skoro 2 litre. Hovorím, Melon si zaslúžil nejaký ten kill. Ako mal, ako je vidno, že nastrelané mal a že repak je fakt hore nad ním len vďaka tým 6 kilom, to sú tie expy navyše nejaké. Na jednej strane je to škoda, že sa nepodelil s tými kilmi. Veľká škoda je Robiho, že chudák teda úplne dole. Ale hovorí Mogamka, v tomto prípade tam bolo veľa bitevek hore pôvodne. Takže to Mogamka nemá ľahké. A tuším, že ešte tento je ten jeden skrínik. Tam Musashi dostala, jak vystiel do procedu 51, takže super. Každopádne k tejto hre, chlapci, doslova gratulujem a klobúk dole. Úplne super. Konečne niekto, čo nekempí, konečne nejaká akcia. A fakt veľmi, veľmi podarená akcia. Takže díky moc za tento replay. Díky moc. Ľudia, dúfam, že sa vám to páčilo. Takéto videjko. Úplne kľudne som povedal, nemusíte mať 300-tisícové damage. Nemusíte mať miliardu veci okolo. Fakt bude stačiť, keď tie automaticky tie vaše vlastne hry, ktoré mi budete chcieť poslať, budú niečím zaujímavé a niečím zábavné pre ľudí. Toto bola fakt určite jedna z nich, takže ďakujem ešte raz veľmi krásne za poslanie replayu od pána Repáka a chalaňom ešte jedna veľká gratulka, výborne zahraté pre mňa, úplne zábavné, takže díky moc a my sa počujeme a vidíme v ďalšom videu alebo na streame. Majte sa krásne, pa.